Tereza, aká čest pre náš hotel. Gabriel, vy vôbec nestarnete. To isté musím povedať aj ja o vás, lebo musím. Vy sa poznáte? Áno, z čias začiatkov nášho spolku. Ja som bola iba podpredsedníčka. A Gabriel, začínajúci asistent. Keď som zistila, že má hotel v mieste, kde poriadame konferenciu, nemohla som nevidieť svojho starého priateľa. Musíme sa porozprávať, pospomínať staré časy. Určite rád. Hneď. Hneď? Prejdeme ku mne, tam nás nebude nikto vyrušovať. Dobre, tak poďme všetci spolu. Myslela som my dvaja. Nebudeme predsa dámy nudiť rozprávkami zo starých čias. No, keď inak nedáte. Pokojne, dámy, ostaňte. Môžem sa o vás oprieť. Nožičky ma už tak neposlúchajú. Máte to tu veľmi pekné, Gabriel. Personál na úrovni. Tak snažím sa, ako sa len dá. Napríklad tento mladý muž. Veľmi zdvorilý, úslužný a milý. Viktor však? K vašim službám. Ja viem. Viktorko, ja viem.